Autobots, transform! Takže čauky, já vás nové videa, dneska se to s Jablíčkem! Čus, čus. Alebo teď vám řeknu Jablíčkův pozdrav. Majdeme s Jablíčko! No copyright. PewDiePie. A dáme Multicon. Znamená Yes. po anglicky Tycoon. Bože, nie. Každopádně co já chci ukázat, ne? OK, man. A o čem je vlastně tato hra? No, pak v nějaké části budeš mít už takovou raketu a budeš moc killit lidi. OK, tak aspoň, že veď to vedia diváci, to stačí. OK, man. Ja mám teraz málo peniazy. Hej, no. Ak by bolo nejaké klikanie počuť, tak sa ospravedlňujem dopredu. Já to slyším teda. Já se ospravedlňuji za moju klávesnici, kdyby byla slyšet. Protože já mám teďka nový PC a Jablíčko sice o tom neví, ale to nevadí. Bavím už dávno, si mi to minule hovoril. Nehovorím. Kamo, vieš, ako ja robím na ja ináč na TikTok? Ja som si dal myšku, lebo ja mám dve myšky. No. A jednu mám káblovú a jednu nie. A tu teraz mám tú bez káblovú zapojenú a mám ju za chrbátom, aby ju nepočuli. A počuješ ju? Ne? Ok. Tak bude. Ale zarobám money. Ok. Jak sa mi chce. Kamu na to rozstrieľal úplne týpek. Ja si dám tiško muziku, aby sa to neozývalo u teba potom. Já letí, a vlastně, já nevím, jestli je to vůbec copyright, tahle muzika. No, ja som si vypnul muziku. Aha, taky. Kámo, typek ma tu stále zabíja, vole. Napíšem Kidman. To je z toho, že tě má rád. Kidman, please. Je tu raketa. To jsem ukradla, tam byla. Ja som tak sám, že tým do prdele a zabíja ma. Vôbec. Zabij ho. Au. Já se zaboural do tvých dveří, vem tu raketu. OK, kamo, teraz si ju zoberiem ja. Hej. Akože na poži... A stiskni A teraz je modrá. Kamo. Stiskni tvrdý I a kam chceš letět, tak tam klikej. Tvrdé I. No Zetko klikni. Oh my gosh. A klikej tam, kam Čau, chceš. Filip. Kde seš? A Cčkem se střílí. Vypadni! Hej, kamo, ja si tu pristanem a budem to používať. OK, tak moja loď je odparkovaná. Som nezaparkoval ako najväčší boss. Hashtag parking. Imriško. Hashtag Bartik si jedej. Hashtag, nevím co. Hashtag buď ticho. Hashtag držu. Hej, kamo, útočia. Ja nastupujem do mojej lode, vole. John Cena, kam viděl jsi to? Viděl jsi front flip? Ja som nevidel nič, kamo, to je na tom To smutno. jsi slepej. Bo ja som teraz akorát nasadnul do lode a letím do neznáma. Oh, kamo, ja sa tu točím okolo kameňa. Idem ti pomôcť. To už nepotřebuju. Kamo, to je po prdeli. Kamo, to je úplne po prdeli tá raketa. Ja strieľam po ňom. No, snažím sa strieľať. Au, ty jsi zastřelil. Jablíčko, jsi si jistý, že jsi úplně nezastřelil? Nie. Tohle je náš. Hej, ide, poď, baba. No
No tak počkej, ja sa Ja zabil si na posmech. Ja som nabúral. Kamikaze. Mayday. Houston, máme problém. Halo! Ty pokazovej sypy! Trošku som ti tam zaparkoval. Hashtag parking na pána. Ja ti to splatím. Dá to ďakujem. Hashtag, napíšte dole do komentáru hashtag parking Imriško. Hashtag Imriško je gej, napíšte. Počkaj, kamo. Jo. Imriško, ja letím! To je pekné. My sa Majke pán. Kamo, kúkni, čo som napísal do chatu. Toto do napíše, tak má u mňa... Napíše hashtag Martin, Ten, toto napíše do komentáru, tak mu dám lízatko. Vidíš, jak to plácí. Ale fakt, ja mu dám lízatko. Ten to napíše do komentáru, tak mu kúpim lízatko a donesem mu ho domov. Ale vážne, ja si nerobím prdel. Musím vážne. Ty si zas Filip myslíš, že si ja z toho robím prdel, že? Jak by si... tak oni by ti museli... Hej, zase ide ku mne nejaký kid malý do prdele aj skidlík. Kúpia si tu všetky prachy, vole, za 5 centov a potom sa makrú v družine, že majú, vole, lietadielka v Robloxe. Co to je Roblox? Potom, vole, chápeš? To tak ale niektorí kidi, vole, robia. Normálne oni si kúpia Robuxy normálne si kúpia Robuxy a potom sa v družine machrujú, že majú Robuxy. Idú do družiny, čapte babi, čapte chalani, ja mám Robuxy a potom proste ty mi musíš zavidieť. Lebo ak mu nebudeš zavidieť, proste on ti vlepí, chápeš? Ja bych mu zlobil ruku, Nechápeš to to. udělal. Ej, kapa. Kdyby mě vlepil, tak už nemá ruce ani nohy. Hej, Ej, co si tu kúpil? Nejaké schody. Čo to je? plodi. Hej Filip, príď ku mne. To čo bolo? Filipe, už nezabíj, vole. Ty ako si nevieš. Hej kamo! Hashtag parking na pána, kukni sa do tej steny. To jsem udělal já! Hashtag parking, vole. Vieš, ak si v Sanococh bolo tiež takéto auto zaparkované v tejto stene. No tak to je presne toto. Tu si môžem kúpiť Invisible a budem sa makrovať potom v škole, že mám Invisible. Potom príjem za kidmi. Čo ty kidi, vole? Ja mám, vole, tam neviditeľnosť a vy ma nevidíte. Chápete tomu kidu? Nechápete, tak poďte do družiny. Tam vám to vysvetlil. Ináč, vieš, čo si podľa mňa niektorí určite myslia? Co? Že som nejaký malý kid, vole. To je pravda, že jsem malinky. A že chodím do družiny, že odtiaľ to viem, ale ja som 6, takže On by musel spálit moji loď, když jsem si ji koupil. preto to poznám, lebo hej, chápeš, my keď sme boli mali, už sme to tiež robievali niekedy do družiny, že my sme sa proste mahrovali pred druhými, že hej kamo, toto ty nemáš a potom on na druhý deň prišiel a mal to. A ešte lepšie, chápeš? Vieš čo, kedy si sa hrávalo s Legom Ninjago? Tie vliečka, čo si to točil. Kamo, my sme to hrávali v družine, Slyšel jsem tě. z toho sa normálne dochcíš smiechom. No, neviem, či sa dochcíš akurát, ale proste... Počujem ma, bol jeden chalan, ktorý mal fakt po prdeli veci v tom Legu Ninjagu. Kamo, neuveríš mi, čo sme mu robili.
My sme, keď oni hrávali v družine každé ráno, my sme im, vieš čo urobili? My sme mu vždycky s mojím kamošom sme prišli k nemu a vždycky sme mu čmajzli, niečo úplne poprdeli a potom na druhý deň sme prišli, že sme si to kúpili. A on potom plakal v škole. Ja som si to a my sme to aj vracali, lebo vieš. Ale niekedy to fakt bola prdel. A to aj neviem, či ty poznáš Pogy. Co? Aj s tým sme to robili, kámo, to bola prča, proste. A toto nás proste bavilo, vieš, takto. A toto je fakt, kámo, vieš, čo sa stalo raz v družine na obede? Normálne. To možno bude. Koukej, jak sa tam zaparkoval ako profík. To možno bude nechutné. Ja to radšej ani nejdem hovoriť, lebo je to fakt nechutné a ty A čo jak ja to tak. zajíma? Ja ti to potom poviem po videu. A jak je to hodně nechutné? Ne, to možno nájde ten no, nejdem. Hej, on mi čmajzl moju zbraň, za to som ho zabil. On nemá čo čmajzlovať moje zbraně. Moje, iba moje zbraně. Pojďme před tvůj barák, něco ti vezu. Ja mám tiež. Nech to mi když něco vezu. Jak se o tebe to v případě. Jeď, ty smrdé. Čau, Miliško! Nazar. To je taký Tycoon, že taký Tycoon na zabavenie iba. To je všetko. Tu proste môžete zabíjať sa. Je to proste chill, potom chytíte rage, rozbijete počítač a môžete ísť domov. A keď nebudete doma, tak proste prdeli. Tak rozbijete To kámoši v počítač a on vás na to zbije. Hej, chápeš, tento typek mi poslal žiadosť o friend. Udělal. Poslal mi žiadosť o friend. Hej, kamo, poď sem. Hej, kámo, já tady mám svoje ptáky, vidíš je? Kamo, ten typek, on má jednu ruku silnú a jednu ruku úplne tak. Rýchlo, zabiť ho! USA! To jsou moji ptáci! Trošku zdvojzmysel znelo. Polez ven, ty srabe. Ale za koľko si ich kúpil? Tých tvojich dvojzmyslených ptákov. Za 2000. Vup, deda Sanda Tapri. Ináč, ja som sa ťa chcel spýtať. Čo teda hento? To video, čo sme sa chceli dohodnúť o hentom. To jsem dělal na starém počítači a ten počítač už nemá. To viem, ja to viem, ale že či ho natočíme ešte raz, alebo či nie, či už sa na to vysereme. Pokud se mi bude chtít. Pane Miliško, jste pěkný dům. Miliško! Ale to stalo prížeme hen do keľu a ja som ho nemohol trafiť, lebo on sa tam v kuse vyhýbal. Tak zabiješ mě. Ale teraz sme si to vlastne vrátili, lebo ty si ma zabila, ja som ťa zabila, takže sme si 50-50. A ja som vás tu všetkých vyzabila, takže som... Všetkých ešte go like. Mám novú bukačku. Ešte lepšie než mám. Teraz budete ešte rýchlejší. Ukážem si, jak nasrat Imriška jedným způsobem. Škoda, vieš čo je škoda, že nemohol by som ti otvoriť dvere, že by si vošiel do hry. V iných Tyconoch to ide, ale tuto v tomto tak nie. Nazad!
Rýchlo, spriť sa do bunkeru. Počkaj, však ja som v bunkeri. Aha. Nie, ku mne prišiel nejaký židák malý. Kid malý. Čau! Kid. No počkaj sa. Rozbíjať môj house. Kto mi tu rozbil? Au. Ivričko, kľud. Už nezastavíte. Tam ja mám astronautský oblek. Ja som astronaut. Kam ja idem k tebe. Kam ja mega skáčem. Normálne preskočím aj tvoju stenu. Čau! Čau. Hello. Poďme k Hello, tu tobie. je Mríško. Ideme k tobie. Rýchlo, zabijme ho. Rýchlo, ku mne. Back to my house. Rýchlo, ku mne. Tomu seba. Hej, takto, hej, ty mi tu ideš brať olej. Ja som tuhý. Hej, ale ako si spravím bole strop? Hej, to ako lieta. Hej, kamo, to ako lieta. Typek si zapnul ako nitro, či čo to bolo? Ono ma tu lietal. Ľudia, na jeden Tu ja? plášť. Konečne som si kúpil strop. Hej, ale to ako pustil tie rakety, či čo to mal. On normálne si vysunul... Je to bez spolku. Holokraš, dopustím ti. Ticho, Nebudeš tam nic nemáš. Je dole? Vidíš? Hej, on si normálne nasadil ten astronautský oblek a nejako zlietol. Táta, ten je taký vykrmený, ten ruky ho tak vykrmil na tá. Až to nespíme, jo? Oni ho kouká. Filip, vieš? Už k tobie. No, ja mám už strop. To nevadí. Ale ako to spravil? Ešte by ma mega zajímalo, fakt hento by ma mega zajímalo. Ako to urobil? Proste, že si zobral ten astronautský oblek a proste zrazu z toho zozadu sa mu proste vysunuli krídla letel. No som zvedavý. Ako si sa ku mne dostal? Skočil. Aha, takže takto. Čau. Takto si sa ty ku mne dostal. A je to easy. Asi tu už rovno pokúpim veci. Jako vleze tady. No. Ale však tuto nikdy nemá ísť. Rýchlo a podraň 1000, prečo mi tak pomaly zrazu do peníze? Protože si jdu. Dobře. Batman! Hej, pozor! Kde zmizol? Prý se mu vysunuli křídla. Ale vemte si to potkač. Ale jako sa vysunul ten krídla? To si musíš něco koupit. To je ten. A čo si musím kúpiť? Hovor, inak ťa zastrelím. To neon. Mystery cap. Sparkle and Breaker Skies in the sweet. Okay. Ty čurák! To je pri mne! Zas odletel. A za koľko si to musím kúpiť? To sú Robuxy? Ne, to je za herní peníze a stojí to 8500. 8500. To není veľa. OK, berem. Musíš ale zabít, tím se to získává.
OK, tak Kámo, idem tam za... někdo letí, takový Batman. Kámo, ty máš už to? Kamo, ja som na typkovej budove. Pokúsim nejako dostať donútra. Ukážem si ja. Kamikaze. Kamikaze! Yes, som vnútri. Aha, tak ja som prešiel cez dvere a zabilo ma to. Ticho, musí si ísť pre oblek. Kámo, normálne mi cez dom preleteli, vole, nejaké strely. Ten domík vôjde na môj pozíciu, hneď mŕtvý. To ja keby som hovoril ja. Počkaj, ja to vlastne hovorím. Takže sa to stane! Au, nepadej, koko. Pomoci, po mne Superman! Volej, čo? Ja prišiel taký, že volej, čo sa tu robí? A ja som padnul úplne dole. Volej, čo sa tu robí? Ja som padnul dole. Volej, čo sa tu robí? Kto chce nahudiť? Ja všetci ste už mŕtvi, tak nikto teda nechce. Kamo, skoro ma tu zabil ten tvoj orol. Máš šťastie, že mám lepšiu mušu než ten tvoj orol. Takže nespravil nič. Ale orol je super. Top mine. Hej, ten typek odišiel. Ja budem mať ďalšiu bejsku, kamo. Ja som v jednom tajkene normálne mal... normálne tam išiel mať viac bejsek, bolo. Martin 1. Dobre, nemusíš každému kazať quest. Ten astronautský oblek úplne po prdeli skáče. Jebličku, kde seš? Mňa zabil typek. Zbraňou, ktorou nemá v dome. Takže niekomu ju čmajznú. Takže aj ja idem čmajznúť niekomu. Nemyslíte si ľudia, že som nejaký zlodej, hej, ale... Veľmi rád... Ahoj, Jebličko, koľký co má za oblek? Ty si takovej kokos! To si bol ty? Jo! Jasný. Takže ty to nebol ty, prepač. Ale fakt, sorry. Cool story, bro. Tohle se stane, když potkáte... Sorry, man, ja som fakt nevedel, že si to ty, prepač. Prepač mi. Potkáte Jeblička. Typy! Fajn. Tu. Help me! Please! Man! Help! Hej, príď na moju bejsku. My tu proste s tým skáčeme. Vy spolu skáčete? Už som doskakal. Lebo som mŕtvy. Super. Jebličko, No. já jsem nějakým důvodem zaletěl do díry. OK. Bože, ja som taký blbý. Ja som kábel od myšky píchal do tejto. Píchal. Dával do dierky pre túto. Pre káblovú, pre nabíjačku túto. Kurva. Už je to sere, tá nemoc. Ja mám tiež tú raketku už! Yes! To som si kúpil. Ty prvé? Aha, ja som zabudol, že týmto sa lieta. Nie, mne to... Fucking. Ahoj. Hej, Filip! Ty požerance! On sa to neúplne. Ja ho tak nestáš. Come on my home. Ticho, musím ísť domov. A
Astronaut letí domov. No jasne, typek ma tu zase bude zabíjať. No, karma mu to vrátila. Zomrel. To je super, ne? Jasno. Aspoň ho ja nemusím zabíjať. No, zlietaj. Pekne. Pekne. A zase nabúral som. Dobre ja. Hej, fakt Filip, nerob. Ja som zabudol, čím sa strieľa. Jo, vystřílet ty rakety. Znie jak zo Star Warsu. Hej, ako strieľaš tie rakety? Fkem. F-kem? Jo. Však mne to nevystrelilo nič. No, protože jsem ti urval přece ten předřadek. Mne už ani... Už som sa zlaknul, že mi to ne... Už to nestřílí. Mne to ešte strieľa. Útok! Kde si? Pryč. Ja sa aj tak čítať Jsem neviem. doma. Tak letím k tebe domov. Neruší. Neruším. Taký, že... Vidí von. Tedy vidí tam, kde si stal pred chvíľku. Neruším! Kdo tady lítá? Kamo, ja som omylom padnul. Môžem si u teba zobrať? Jo, klidně. Díky moc. Tubek. Kdo to udělal? Ty! Já ne! Jasné teraz, že... Som to nebol. To byl Justin Bieber. Nie, vieš, tvoja mama. Přiznání. Pojďte se na už tady na tebe čekám. Jestli mě sundláš, tak seš mega. Princ. Takže prosím vás, usaďte si dobre v našich spoločnosti. Dick Pigman. Gag segway. Palíme rakety. Ahoj. Si mi to nebodaj zazústral. Jo, to jsem dobrý. A dobrý nepadl Batman. Ty kamo, komal ten Batman. Išiel si ku mne preveď, ja nech si išiel, aj tak či tak ho zabijem. Hej, poď! Nie, teraz sa my nezabijeme a zabijeme toho, čo vyjde z môjho domu. OK. A čekaj. A tohto! Cipni. Ty jsi Ty si pupí! Já jsem tady střelil rakety. Ale jasné, trafil si mňa a potom si sa vyhováral. Au kurva, no to Hahaha, nemoc, hahaha, já úplne sa na moc. ale i jeho. Hahaha, vtipne, hahaha, smejem sa úplne na tom. Když to viděl, tak mi zastřelil jak svině. Hashtag svině. Hej, a kde si hovoril, že si to môžem kúpiť? V tom domečku takovém. Ale tam sa to dá, aha. Rage double. Vezmete si Invisible. Pojďte si nám nějaký porazy, pojďte si jdu. Víte, tamhle zaleznej i blížko, je hroznej jdu. Ale to stojí tietok. Stojí tie robuxy. Dej to za Ano, to stojí tie robuxy. Nestojí. Ba. To stojí kreditku, ty, co máš tady dole. To C. No, a ja kredity nemám, vole. Gámo, ty tu úplně vylez a pojď fajtovat.
Teraz sa sústredí na iné veci a nie na fight. No a ty múdrc teda, kde si tu tým? Teda, ty veľký múdrc. Kredity se získává za boj. Au. A já jdu už jen na sedačce! Hej, a kde si s tým, koľko mám kreditov? Tam dole je tam co. Ale ja nevidím cestu do toho šichtu, či čo to je. Emličko, kde seš? Ja mám 900 ich, takže ja si môžem niečo za 900 kreditu kúpiť. Hej, Emličko, koukni se nahoru a uvidíš, jak tam letím na sedačce. To je pekné. Koukni se, jak to vypadá na mě. Šití, boli. To vypadá krásně. OK, idem tam sa koukám, čo to zase vyslal. Nie, ja som sa tu bugol. Okay. Kde jsi? Emličko, já letím! Čau, kámo! Kde si? Tady letím na sedačce. Kámo, za tebou nahoře. Ahoj. Kde? Čau. Za tebou, pojď se. Ja si idem bojovať. Jo. To by ti zas písali ľudia do komentárov, že idem po slabších a nie po preto nechci nič do toho. Všichni píšou, že si jdu. Čo? Všichni začal psát. Je za 1000. Proč to nejede? Protože si to ty. Dadadada. Opa. Už si jdu pro tebe. A už udělal jsem. Ja som sa zabil Sandy Kid. Víte, teď ho jdeme zabít. Ukážem mu zač je toho loket. Imliško! A už dělá to tak. Tak se musíš sudávat slova. Jasné, s oblekom. A upíraš A ešte tam kempí, kámo, kempia iba kidi. Také pevla. Slova tiga. Slova. Sleduj to! Ne! Štedne. Au! Co mě zabilo?
A jdu si pro tebe, ty parchante. Padaj 4krát. Tomu věř. Já tě sundám. Hej, tak ale vlog cúvaj. Haha, vlog nemůže cúvat. Ok, dostal som sa. Hej, chápeš? Ja sa z jedného dostanem a do druhého dostanem. Wow. Čau, Briško. Dobrý kit. Všetci zo spamujte, že kit. Vám to pomôže. Není tohle dělá každý. Ale vlastne je to kit. Ty seš... Je to pravda. Kidi jsou až do 18, takže drž hubu. Čo ja viem? Je. Není 18. Tom si děl úplně jiný hlas, než se ráme polez ven. No, boječek. OK, man. Dobre, tak ja tu idem kempiť. Já jsem ti tam chtěl střelit. Či by to tam prolítlo. Na loďku a Hej, vieš, že sme tu iba my... OK, tak som ticho. Já, tak ticho. Ty vyšiješ do lodi? Tak. Kámo! No! Tohle jsou reflexy, milí. Díko. Tady Kámo, teraz si mal mega šťastie. Kámo, videl si to, jak tá raketa po tebu podletela? Jo. Kámo, to bola tesnotka. Kámo, ty to prohraješ nejvíc. Wow, trafil si ma. Takže za mnou by kámoš chtěl být. Kámo, nech mě vyhrát aspoň tam jde, no. Au? My jsme se zapili oba! LOL! Kámo, to jak? What? Chceš to zkusit ještě jednou? No jasné. Keby to bola sranda. Toto ma baví. Ne dělat si, nebaví nás nakupovat. My radši po sobě budeme střílet. Ale toto je dobrá... Sranda. Ale s tým to je fakt sranda. Ináč... Možno na videu to ako vidieť není, ale je fakt sranda. Hej, počkaj, hej, musíme vyletieť obidva. OK, tak to už jo, taký takto. Čo vole, really? Nope. Kámo, zas. Kámo, tohle je nejvíc profi, kurva. Kámo, koky. Už zase? Zase sme sa zabili navzájom, what the hell?
Neptejte se, jak to děláme. No, já Což ještě... jako se prostě můžeme zabít navzájem. 5krát či 2krát za sebou. Já už vylítávám. No je čo? A já už pomalu. A nástup si. To je nástup si. Stopit, ne? Čau. Připraven na smrt? Kámo, teraz som mal mega príležitosť ťa trafiť. Aj zás, vole. To som nikto. Ja mám príležitosť ťa trafiť, ale ťa netrafím. Teraz som... Posledný súboj. Jak jako posledný. No! Ja som teraz akurát vystrelil. Ja som celý čas mohol zastreliť tou raketou, ja som strelil tomu magnetu. Kámo, skoro som ťa trafil, si to toho videl. Ne! Kamikaze! Tam letí ten parchant. Ja už som zabal, že mi došli náboje. Kámo, co když se zase zabijem navzájem. To sa nikdy nestane. Ale ja neviem, proste si lietal už úplne hore. Úplne dole. Dole je to väčšie. Kámo, já ti něco ukážu, já se... Kámo, pojď za mnou. Som to stratil. Aha, to je si. Leď k planetě Zemi. Tak. Čau. Čo to je? Nič. Jestli si srap, tak Ok, tak letíme na... Chcípni Donald. Ty krás! Ale dobre. Poďme na tú metu. Bereš? No. Kámo, ty jsi měl takový štík, no. No, letíš? Jo, letím za tebou. A tak na túto... Jo, nemusíš letět za mňa. Já tě snažím zabít. Co je tam ten parchat, já se ho snažím. Ja sa ti neskovať. Ma nikdy nenájdeš. Lidi se sledují celou dobu. Napověď, že my jsme zdrhnou. Kámo, neser mě. Dobrý den. Prišli po raketu. No, to super. Chceš raketu? Ja tady mám stále svoj. Chceš jí? Jo, jo. Si mám.
Prefarbiť na modrú. Čo super? Kámo! Čus! Teda okej. Hej. Ja ťa zachránim. Ja som tady sám na planete. A do prdele. Aj! Ty si. Ja som zabitá. Bol. Koľko už mám kreditu? Hej, prosím. Príď ma dosť zachrániť. A kto? Dobre, letím. Yes. Zdvihol som raketu a letím. Zvího. Kdybyste mě viděli, tak byste viděli, co dělám. A nic, co byste čekali, pořád. Ináč vieš, že sú tu secrety? A ja už viem aké. Aké? Je tajné. Vypadli tě to v případě. A nevieš ani kde som. Ty to v piči, ti řekl rovnou. A Nevíš. musíš mi to říct, protože to na videu a když to bude na videu, tak seš v piču. Really. Kamo, sorry, ale... Akože... Musíš ma ty nájsť. Jsi na zemi, že jo? Ja. Opäť som není na zemi. Dále! Ja som na zemi tisíce. Ja som teraz u seba doma. Já tě vidím, jak tam Kámo, toľko kešu mám. Kámo, ja si idem pokupovať veci. Nepadla! Neuveríš, čo sa mi stalo. Padlo ti to? Nepadla raketa. Ja som z nej vyskočila, mne padla. Hej, tak aspoň pristaň. Lebo chcem ísť k tebe si sadkať. Mega kámo! Dobre, díky, že si ma zabil, aspoň budem teraz rýchlejšie doma. A už si dokupujem všetko, čo potrebujem. To nepotrebujem tie zbranie si dokupovať, lebo tie sú zbytočné úplne. Okrem týchto dvoch, lebo tie sa mi šiknú. Kolik máš peněz? Kešu teda. Dobre, zoberiem si oblek. Spavnem si tú stíhatečku. Idem si ešte pre jednu vec a môžem ísť späť do bitvy. A já, víš, že já se uklouznu trošku. Kam já jsem tak malinko uklouznu, jen trošičku jsem uklouznu a díky tomu se spadnu. Chápeš to? OK, koľko mám kreditu teraz? Plus 75, dobré, ja? Ďalší plus 75. OK, dobré. To seš dub. Impliško, ty normálne nevalíš. Mám 2035. OK, ne. Kámo, neuveríš, čo sa mi teraz stalo. Vyhulil ses? OK, nemyslíš si, že by sme to už mohli ukončiť? To bolo ako 40 minútové video skoro. Ale už som aj trochu unavený, kámo. Já vůbec.
3000 pade, kolik stojí ten elixír? No to je pro malý děcka. OK, kamo, já se musím zabít. Reset chapter. Já doufám, že mi to nezebere tu věc, prosím. A jakou věc? Yes! Kámo, neuvěříš, co mám. Co? Co máš? Kámoško, Ty máš tam tu vonku lítající. poserete. Ty máš tu lítající, že jo? Všetci sa poserete. Jestli máš to lítající, tak tě zabiju. Sa pozeru! Kámo, sa ti to pozeru! Ti sa pozeru. A kde seš? Já jsem doma. Tak je hodno. Ale ne naše. Tak, dobrý. Malá určitě. Jí máme na přírodu. Tak jde. Jo, to je dobrá blbost. Už to vidí. Zase, pojďme na nás. Tohle pak tak všichni, jak čemu byl úkol. Já se vypídila. Kde jsi? Au. Já jsem před mojím domem. Najednou. Došla jsem kapsel. A co máš? Já jsem před mojím domem. Ty máš Před mojím domem. ty máš to lítající? Hovorím ti, že jsem před mojím domem. A máš to lítající? Ty mi pověš, ty můžeš... Ne! Ty jsi koupil úplnou blbost. Ty? OK, kama, už se musím odpojit. Dobre. Já se tu teraz s vámi takto musím už rozloučit. Jo, to je to zabíjá. But now